Protection fire in my house. This is your spine, what the fuck? Sayonara, Povedz, si nezapol Lupionet stream. Nie, pohode. Lebo toto je nebezpečná lobby. Počítaj to tu na milin. Hej. Milín. Ty milín. mi ojo, Quiero verlo, conocerlo. ¿Qué? ¿Es negro? ¿Mi hijo es negro? ¡Negro! Tu je na blízko Luky pozor. Koľko dostal som? To som ti pomáhal. Dobre, ty kokot. Ideš tam po mne strieľať, ty buzerant? Áno, idem. Ja neviem, on strieľa na 1000 metrov, ty kokot. Vypínam to do piče. Artilériu, aha. Však nemáme artilérku, kokot. Jaj. Zabil som jednou snajpera, čo mohol to viežiť. A to prečo my nemáme artilierku, ty Neviem, kokot? lebo ty nehráš. hráme český server. Dobre, ale keď budú tým kedy mám piči. Proste, že sú vyjebaní Češkovia, skurvení. Povedz, Dobre, ale že máš rád Čechov. A môžeš strieľať, vieš, kde? Nepoviem, haha. Si kokot. Top 10 pranks 2025. Počuj, Dexty, je niekde označený ten vyjebaný tank, alebo... Nikde nič nevidím. Piče, aj s klávesnicou vyjebanou za 10 €. Haha, ty kokot, dostal. Nie, Haha, dostal. druhý tam bol, kámo. Ome chlapi, Ja nám som to sa zareagovať, spal. to musíme dať. Veď to je jedného za som mapa? dostal a išiel som si dať tú bandáž a vyjel sa. To pozdrav. Lebo oni majú samopal, ty kokot, ja samozrejme vyjebanú. Ty kokot z 19. storočia, čo si musím ešte pušný prach tam nasypať. ty kokot. Sadky do piči, hážeme po nich čajové. Šablu mám, ty kokot. Zabil mal vlastný názor. 17. storočia. Budú jak tu poniš, no jasné, že chcem ho jebnúť. Piče mám. Chceš ho strestať? El Plan Čo to Dorino. je za mapa? El Almen? Hej, Hej, El Camino. El Alamein, či čo. El Practicante. To Practicante. mne už jebe z toho úpalu, z tohto slnka. I'm tak here to with dalo. my brother and with my mom. We're gonna film El Poprosíme, to Practicante. sama zůstane na defend jenom jedna Predtým celý čas tu na... Watching a movie on my mom, my brother. I don't know what this movie is, but that's as good as El fucking Cynthia. Ako by som strelil, ty kokot, on si stihne cúpnúť, pičo. Já nevím, teďka asi hlavně Čo je tiebe, to je pičovina. Kde je ten sniper vysaný? Ja to jebem, ja to nehrám. Klube. Tak radšej asi zahrať oné R6 kudík. Dobrá Je to hra, hard. nie? Čo to je za mapa, kámo? Táto mapa je na kokot. Ako však, ale tam nikoho nevidím a dostanem odtiaľ hlavu nejako. No, preto je na toto. To sa pozerám proti slnku. No to Vidíš to piče. nejaká pojebaná puš, ty kokot a... Nemôžem nič vlastne. Plaziť sa tu jak žebrak. Pičo ho baviť? Kámo, ako môže... Čo mi tu týka? Zbytočne. Čo to týka? Čo to mi to týka? Bombu máš, písku, utekaj. Že kto si tento čo tu jebol? Budú skákať z vrchu, či čo budú robiť? No, majú vysitkárov. Majú? Oni airborne? Čakaj, neviem, kde som. Mohli padnúť, no. Tak napojite Kde som zase na tej mape je skurvenej, bože. To je tak ťažké nájsť seba. Počkaj, iba nie, vidím jogurmenta, či jak sa voláš? Jormugentan, tuntan. Čo môj? Áno. si naľavo od neho. Hej, už viem, už som sa našiel. To bude akože zvýraznené trošku, že kde som ja, ty vole, nie, že ja som biely a všetci sú farební. Tak to má byť, nie? Ty bieli a teda... Majú byť všetci bieli, ale tak... Čepeš. No, bohužiaľ. Jo. Čia byť aj zvieratá. Dexty, mluvíš do Komanče. To mají typek je celkom Jeffo tu běhat se tam ty dráty a mapíči.
Vajčiska držia. Čo všetko ste počuli? My útočíme či defujeme? Defujeme asi, že? Černý špatný. Musíš mať viac ako oni. Ja som hovoril do Comanche celý čas. O farbách. Názor? Aký? Chválim. White male. Všetci white. Ti na to povedali. Smiali sa. To spýtam, že čo... Malus, ty kokot. Že čo všetko počuli. Že čierny je špatný. Ja chcem po také počuť, že mám nejako zapnúť. Vidím ho. Vidím ho. Do piči! Do piči! To už je vážne. No, tam čakal na teba, kým vyjdeš. Vyjebané Instagramové reelsy do piče. Chcem ti vymazať. Neverím. Nie, hneď si ich pozrieť. Máš auto. Ja som to chcel akorát povedať do chatu, ale si ma predbehol. A tak otvoríš Instagram do piče, vieš, a hneď prvé, čo ti nájde. Tak... Som DJ na kamarátovej svadbe. Ja som to videl, že čo pustila Rachelka, toto tam hralo. Áno. Ešte je zajebalo? Dobre, idem? Rovno? Nie, najebal som práve. OK. No, počkaj, ja sa musím pozrieť, čo som to vlastne spravil. Do piči, ako tu môže zapadnúť do vyjebaného krátera? Povedz mi ako. Dobre, vral mi, buď vonka asi, a vral mi, že čo sa... Ha? No tebe to jebe. No sme v piči, kámo. Do piči! Dobíhaš. Potlačím. Nejde. No, nevadí, no. Máme ešte taký tank, či... No, skús sa drž. A skús to vytočiť do takej strany. Skoč mi na chrbát a skáč, nech ma to prekotí. Dobre. Idem. Bo to tu tak funguje. Kebyže nás teraz niekto natáča. Čakaj, vy vás niekto? Čakaj, jazyk. Môžeme ísť, to ne. O, ja som... Kámo. Ty myslíš vážne, že to tým skokom šlo? Ja som pustil plyn a ideme. Dobre, idem rovno. Rovno aj ty mohol prepetovať potom. Kurva! Nie. Aha, fuck kámo, keď pustím plyn, tak to normálne ide samo.